Nalej mi vína Malvina alebo Plavovláska. Zrejme neexistuje nikto pred televíznou obrazovkou, kto by tieto nepoznal nestarnúce hity. My vám teraz ukážeme, ako vyzerá a ako sa má legenda slovenskej populárnej hudby Dušan Grúň. Za matový hlas a hity, ktoré dostávali do varu všetkých koncom 60. a 70. rokov. Povedzme si na rovinu, aj stále do varu dostávajú. Áno, hovorím o tejto sympatickej legende. Dušan Grúň nedávno zavítal aj do našej televízie. Ako sa mám? No výborne. Až na to, že ma troška pobolíva koleno. Ale čo sa dá robiť, keď som si za korunu nechal prevrtať. Takto počujete, humor ho neopúšťa ani 3 roky pred 80-kou. Legendárny spevák, ktorý svoje hity nahrával s takými mesami ako Valdemar Matuška, Karel Gott či Helena Vondráčková, sa cíti stále fit. Vyzeráte výborne. Ďakujem pekne. To môžete aj o chvíľku povedať znova, aby som si to utvrdil. Ako sa mám? No, dobre, no, teraz dobre. Keď som tu medzi vami, tak veľmi dobre. A veru, Dušan Grúň sa nenudí. Stále má doma čo robiť. Hľadám nové pesničky, poprípade textujem a prekladám viac menej z angličtiny do slovenčiny. Áno, dobre počujete. Legendárny spevák a hudobník sa venuje prekladom. Minule som preložil Sinatrovky 15 pesničiek od Sinatru, ktoré spieva Sinatra a dúfam, že sa mi to podarilo. Erika Barkolová, televízia Joj. Na dnes to bolo z redakcie Topstar všetko, ale tešíme sa na vás v rovnakom čase aj